Tento program obsahuje audiokomentár. Dobrý deň, detko. A čo? Dnes ideš sama? No, pani Gračová ako si nemohla. A Vlado je kde? A či ja viem, väčšine kde si skacká, ako zajac. A Milan? Milan? A to vyviezli do záhrady ako veľkého pána na vozíku. Tak sa majte, detko, ja už idem. Ahoj, Milan. To si ty? Prosím? Priniesla som Vladovi knižku. A ty? Ako sa máš ty? Vidíš, ako by som ani nebol v špitáli. Ako sa voláš? Petráňu mám. Ja som Miro. Ahoj. Ahoj. Takú by som brala ja. Ty ju len nechaj. Už ti niekto povedal, že si 100% kočka? Jasné, že hej. No čo je pomaly, hej? Čo si zo zdravotnej? Prečo to tak vyzeralo? No čo sa smeješ? Že jak chceš?
Sladko je, čo nie to je celkom schopný. Môže nás napraviť celá kopa. No jasné, Filo bude rozprávač, Hala aj Martin, Matiáša môžeš vraviť ty Peťo a Elena bude Gaba. Ja? Prečo ja? Veď najlepšie rece to je Kata. Ja mám nápad. Nech je Lenou Petraňka. Keď Zaja chce Martinovi, ako ho má rada, budeme tam mať aj humoristickú vložku a všetci sa dolejú. To bude rodeo. Ty idiot! Tak čo bolo dnes v škole, Hanka? Počuješ? No mohla by si láskavo matke odpovedať. Stále sa spýtuješ na to isté. Pýtam sa. Škoda reči. Zasti, čo si sadlo na nos. Mami. Prosím. Mami? No. V Priore majú fanta sandále. Pôjdem si ich kúpiť, dobre? Sandále? A čo sú ti ďalšie sandále? Také už nenosí nikto. A sú drahé? Nie, stoja 300 korún. Čože? 300 korún, obyčajné sandále. Práve, že nie sú obyčajné. Tak môže, mami? Ale môžeš. Anna, pôjdeš so Zuzkou do Prioru. To tam nemôže ísť sama. Nemôže, 300 korún jej do rúk nedám. Ale mami, mne sa nechce. A čo sa ti chce? Stáť tam ako kvôl v plote, to sa ti chce. A čo mám robiť? No nič, to bude najlepšie. Prosím. To si ty? Na čo voláš? To je mi úplne fúk. Nie, neprídem. Počuješ? Tak teda dobre. Za pol hodiny. Ty niekam ideš? Hneď sa vrátim. Najprv pôjdeš so Zuzkou. Mami. Ušetri ma láskavo ďalších rečí, áno? Tu sú peniaze. A ty sandále nechceš? Nie. No, ak by si chcela, tak... Nie. Máš rande, treba povedať. Odpútam sa. A s kým? To je moja vec, Zuzi, Miguel. Nemôžem to vedieť. Ja sa to nechám. Dobrý deň, devčence. Tak kde sa stretneme? Ale nikde. Pôjdem s tebou. Tak ty nemáš rande? Mám sa vám stretnúť s Martinom. S tou trúbou. Tak čo je? Tak. Hanka, dáš si aj ty? Je úplne čerstvý. Ráno sa po teba zastavím, dobre? Nemusíš. Viac do školy nejdem. Ako, nejdeš?
Tak, nejde ma hotovo. Dobrý vtip. Uvidíš. Čo ti šibe? Nie, Mari i nie. Myslel som si, že to vezme športovo. Alebo. Tak ja to mám zobrať športovo. Peťovi jednoducho rúplo v bedni. Je tam toho. Takže ty sa ho ešte zastávaš, hej? Ja? Predsa vieš, že sa do mňa smejú. O tom neviem. Len tak čakajú, keď mám ísť odprať, aby sa mohli rehotať jak také kone. Vymýšľa si. Nevymýšľam. Aj minulé na slanine. A ešte aj ty si sa smial, vieš? Ale pretože si povedala blbosť. Smiali ste sa, ako som to vravala, vieš? Pre nás je to normálka. Preto sa ti nesmeje nik. Ver mi. Vieš, že by som bola vtedy najradšej zalezla do myšacej diery? Peťa to mrzí. Aj Gabo a Janu. Naozaj? Poslali ma za tebou. Môžete ma mať radi. Nemala by si byť taká Hanka. Aká taká? Vymýšľa si. A vôbec si akási čudná. To si ma sem zavolal preto, aby si ma vychovával? Nie. Čo to robíš? Viac mi daj pokoj. To si nakreslil sám, Milan? Trocha si precvičujem prsty. Je to pekné, naozaj. Ty chodíš na VŠVU? Chodil som. Vlastne som iba začal. Ešte budeš, neboj. Myslíš? No, jasné, že hej. A raz budeš slávnym maliarom. Slávnym asi nie a maliarom už vôbec. Prečo nie? Chcel by som byť reštaurátorom. Zachraňovať staré plastiky, obrazy a tak. To ma baví, vieš? Čomu sa smeješ? Ale nie. Ja sa nesmejem. Ale áno, smeješ sa. To mi iba tak niečo si šlo na um. Neskoro. Chod sama. Chceš bličovať? Fakt chceš? Ale nie, Zuzi. Nemáme dnes 1. hodinu. Vám je. Tak ahoj. Ahoj.
Dobrý deň, Anička. Majú jablka? Áno, práve ich dostali z obec. Skočím kúpiť aj ja. Vladovi. Ten by teraz len jedol a jedol. Počula som, že vraj už môže chodiť. Je to pravda? Môže. Viac ten na bicykel nesadne. A vy dnes nemáte školu, Anička? Ale máme, pani Kračová, len... Viete, nebolo dnes ráno tak zle, to... Neviem, čo to je. Áno, možno máš chrípku. No, možno. Prosím si doktorku Jakubovu. Pri telefóne? Dobrý deň. Tu som ja, Anna. Ahoj. Ty ešte žiješ? Dávno si o sebe nedala vedieť. No, áno. Nehovor no áno. Nevieš ti to nič dobre. Čo sa stalo? Nič zvláštne. Odkiaľ voláš? Z domu, prečo? Teraz? Si chorá? Nie. Takže predsa sa len niečo stalo a chceš prísť ku mne. Pravda. No čo je? Myslím, že hej. Tak to treba povedať. Čakám. Polož to. A čo stojíš? Sadni si. Pustili ťa z vyučovania? Nie. Nebola som v škole. Ako nebola? Tak, nebola. A viac tam už ani nepôjdem. Niečo sa stalo? Stalo. Ale o tom nemienim s vami hovoriť. Aha. A ak to smiem vedieť, nemieniš sa vrátiť do nejakej školy, alebo len do tej svojej? Len do tej svojej. To znamená zmeniť školu. Ale pokiaľ sa v tom vyznám 3 mesiace pred koncom školského roku, sa to nedá. A ja si mám domyslieť, čo sa stalo. Domyslieť si môžete. Ale ja o tom nepoviem nič. Ako myslíš? Ale ak bezdôvodne opustíš školu, vyhodia ťa a je po paráde, tak ako? Neviem, ako to mám povedať mame. Ocko ten ma pochopí, ale mama... Najradšej by som ju postavila pred hotovú vec. A nemyslíš, že ju tým vháňaš do slepej uličky? A čo sa smeješ? Že mama v slepej uličke. Tá by si iste nejaké východisko našla. Ale mne ide teraz predovšetkým o to, aby si sa do tej slepej uličky nedostala ty. Aj keď neviem, Jan. Naozaj neviem, ako by som ti pomohla. Ide len o to...
ide len o to, aby... No. Aby zo školy nenapísali domov oznámenie. Ale bez toho sa to nezaobíde. Ja viem. No tak potom? Keby ste ale zavolali do tej školy vy a povedali, kto ste, tak... A kto som? Obyčajná doktorka zo zdravotného strediska pre železničiarov. Ja v tvojej škole nikoho nepoznám. Nemám tam nejakú protekciu ani iné možnosti. A vôbec. Obracať sa na tvojich nadriadených. A pritom nevedieť, čo sa vlastne stalo. To je... Predsa viete, čo sa stalo? Neviem. Ale... Veď to je nezmysel. Ale nie je! Peninko môj, psíček môj dobrý, kamoško môj, no bežkaj, utekaj rýchlo, rýchlejšie, ešte. Tak a už ťa mám, už ťa chytím, ty moja pothorka. A už mi neutečieš, teraz ťa držím pevne. A teraz si sa predsa vôbec nezajakala. Nevzala si to príliš k srdcu, Anna. V živote som už videla za pár väčších nešťastí. Len musíš mať pevnú vôľu a musíš vydržať. Vám sa to povie. Nie, že mi ho zadusíš, Anna. Koho potom budem mať? Mňa? Ja sa k vám nasťahujem. Adoptujete ma? Adoptujem. Ale najprv mi povedz, ako sa volá tvoja triedna. Holková. Mária Holková. Predstav si, mňa ten vozík do smrti minul iba o vlások. Niektorí už nikdy nevstanú z postele. Je to vôbec možné? Ja si to neviem ani predstaviť. Ja som tiež ležal celý rok. Ale teraz už mám nádej. Niekedy sa strašne hnevám na lekárov, na sestričky. Ide to tak pomaly. Ale uvedomujem si, že to všetko závisí už jedine odo mňa. Jedine odo mňa. A musí to výjsť. Ty máš fantastickú voľu, Milan. Najdôležitejšie je nezapochybovať. Ak ťa to chytí, je koniec. Anna, ahoj. Kedy si prišiel? Predpoludním.
dlhšie? Kdeže moja, kdeže. Ráno mám reštaurátorskú komisiu a popoludní už musím ísť. Vždy prídeš len tak nakrátko. Ešte 3-4 mesiace a koniec, už nevyťahnem z domu ani pety. To hovoríš vždy, oci. A ja viem. Potom sa rozpadá oltár na Orave, také kláštorné malby na Spiši. Treba poopravovať fresky v Gemeri, ja viem. Teda, vieš, oci, reštaurátora si nevezmem za muža nikdy. Aj mama to ľutuje. Tá? Tej sa nepáči nič na svete. Takže zaste na vojnovej nohe, čo? Ale nie. V škole čo? V škole? Tak, normálne. Problémy však. Prečo? Čo ja viem? Intuícia. Aký je to obrazocko? Baroko, anonym. Všetko je to zničené, ale tá kompozícia a výraz v tvári. Ako by niečo zatajovala, že? Veď práve. Vieš, ocia? Ocino! Zuzulka, kde si tak bola? Poď. Ahoj, ale už ma pusti, lebo ma zaškrtíš. Poď. Priniesol si mi niečo? Budem hádať, dobre? Prosím? To som ja, Anna. My pôjdeme s Bením na prechádzku. Mám návštevu, ja ti neskôr zavolám, dobre? Dobre. Tak ahoj. Dovi. No. Narodila sa ako ľaváčka. No poznáte ľudí. Považujú to za čosi abnormálne. Matka ju prinútila používať pravú ruku, no a dievčatko sa začalo zajakávať. Takže takto je to. Večne to isté. Ľudia musia meniť prírodu. Ďakujem. A v tomto prípade na to doplatila Anna. Ja si myslím, že to nie je také zlé. Trochu sa zadrhá. No, ale z toho zadrhania sa u nej vyvinul ťažký psychický komplex. Vy ju liečite? Nie. To je to, že sa vôbec nelieči. Už dlhší čas som sa obávala, že sa čosi stane, no a stalo sa. Po tom incidente v triede sa rozhodla do školy vôbec nevrátiť. Prosím? Navyše chce rodičov postaviť pred hotovú vec. Ale veď to je všetko nezmysel. Hlúpy študentský žart. Z nášho hľadiska. Istotne. Takže ja mám na krku ďalší konflikt. No. A ja by som vás chcela poprosiť, či by ste ten konflikt nemohli riešiť v prospech Anny. Ale to predsa nejde, pani doktorka, postaviť sa na stranu dieťaťa v konflikte s rodičmi. Ale ja si nemyslím, že tu ide o konflikt s rodičmi. Ide skôr o konflikt so samou sebou. No veď. Veď o to je to všetko zložitejšie. Ale nie beznádejné. Pravda, ak sa doma do toho nevhodne nezamiešajú. Ja si myslím, že nie. Obávam sa, že Anina matka by celú vec riešila hystericky. Myslím si aj ja. A čo navrhujete?
Návrhovi. Bolo by možné také 2 týždne nezbadať Anninu neprítomnosť v škole. Hovoríte 2 týždne? No, za ten čas sa môže všeličo zmeniť. A ak nie? Tak potom stratí rok. Jedna z najlepších žiačok. No nie. To, pani doktorka, to je proti všetkým predpisom. Prosím. Áno, zavolám, moment. Anna, telefón. Počuješ, Anna, telefón. Počúvam? Tak počúvaj pozorne. Si dieťa šťastený. Máš skvelú triednu. Skvelú? Tak málo poznáš ľudí? Je opancirovaná zásadami ako taká korytnačka. Prelomila ich kvôli tebe, ty sopľanda. Skutočne? A nehovorím dosť jasne? Ste fantastická. No, tak ahoj. Dovi. Kto to bol? Pani doktorka Jakubová. A čo chcela? Niečo mi odkázala. To som pochopila, ale čo? Mami, to je moja vec. Ako sa to so mnou zhováraš? Prosím ťa, prepáč, ale keď ty telefonuješ, nepýtam sa ťa s kým a o čom. Lenže ja nemám pred tebou tajnosť. Okrem toho sa radšej zdôveruješ cudzím než mne. Ty sa radšej tiež zdôveruješ tvojej úžasnej matbuške, ktorá v detsko vie, čo sa u nás stane. Ako sa opovážuješ vysmievať sa niekomu pre rečovú chybu? Práve ty! Pozri, Anna. Keď si ma poverila tým, aby som sa pozhovárala s tvojou triednou, nazdala som sa, že sa nenahneváš, ak sa aj naďalej budem zapodievať s tvojim prípadom. A dohovorila som sa s foniatričkou, rozumieš? Akože sa mám učiť hovoriť? Pozri, Anna. Poznáme sa už dosť dávno. A ty veľmi dobre vieš, že ťa mám rada takú, aká si. Ale myslím si, že tento raz naozaj potrebuješ pomoc. Nie. Ja tam nepôjdem. No tak mi povedz, prišla si sem dobrovoľne? Alebo ti to prikázali? Keď som tu, tak som to zrejme chcela. No ale keď budeš takáto neprístupná,
tak ti nebudem môcť pomôcť. Ja viem, to je vždy na začiatku takto. Človek sa ako si upriami na svoje problémy s rečou a tým si ich vlastne pestuje a chráni. Ja si ich nechránim, len by som chcela... Ešte raz. Zopakuj mi to ešte raz. Ja si ich nechránim, len by som chcela... Pomaly. Pomaly a ešte raz. Ja si ich nechránim, len by som chcela... Nadýchni sa zhlboka a pekne pomaly opakuj za mnou. Len by som chcela... Len by som chcela... Teraz celú vetu. Ja si ich nechránim, len by som chcela... Výborne. A teraz mi povedz, čo by si to chcela. Už som zabudla. Anna, ako vlastne žijú tvoji rodičia? Dobre? Nie najhoršie. Čo ja viem, asi stredne. Tak ako? Stredne. Hádajú sa? Nie. A prečo si myslíš, že stredne? Hádam dobre, nie? Hádam. Cítiš sa doma uvoľnenie? Ako kedy? Vysvetli mi to bližšie. Keď je doma mama, tak nie. Prečo nie? Počuješ ma? Prečo nie? Lebo nie! Prosím ťa, pochop ma, ja sa te nespýtujem zo zvedavosti, ale z môjho odborného záujmu. Ak ti mám pomôcť, musíme si tak trošku dôverovať. Tak ako? Mama ma neľúbi. Ona ťa má rada, ale neľúbi ťa. Je to tak? Asi, ja neviem. No ale to nie je žiadna tragédia. To je veľmi častý vzťah medzi rodičmi a deťmi. Zhovárala si sa niekedy s otcom alebo s mamou o svojej zajakavosti? Nie? Nie, nezhovárala. Ani v škole? Ani v škole. Anka, ty si jedináčik? Nie som. No. Musíš mi odpovedať trochu podrobnejšie, aby som nemusela všetko z teba ťahať po jednom slove. Mám sestru Zuzku. Ale priateľím sa s doktorkou Jakubovou. No a teraz mi pekne povedz, ktoré slová sú pre teba najťažšie? Pri ktorých sa potkneš alebo zasekneš? No? Neviem. Čarosť. No a v čom je tá ťažkosť? Nechajte ma, dajte mi
vyťahuje. Stále sa ma vypytuje na to isté. Ja predsa nemôžem úplne cudziemu človeku všetko povedať. Ja tam už viac nepôjdem. Nož čo? Si už takmer dospelá. Sama si zodpovedná za svoj život. Naozaj je to zbytočné. No, ak myslíš. Nedbaj. Ani vy sama neveríte, že by mi to pomohlo. Keby ste tomu verili, tak by ste ma prehovárali. Ako ťa môžem prehovárať, Anna? Sama dobre vieš, že sú tu iba dve východiska. Alebo stratíš rok a na budúci budeš chodiť do inej školy, alebo uznáš, že zajakavosť je vážna vec. No možno, že to tá foniatrička robí zle. Možno je netaktná, alebo brutálna. Ak chceš, spýtam sa na niekoho iného. Netreba. Netreba. O to nejde. A o čo ide? Keď mne sa o tom nedá hovoriť. A ona je stále jak pokazený gramofón. Veď so mnou o tom hovoríš. Ale musím sa pritom siliť a som celá spotená. A ja predsa viem, že vy mi chcete dobre. Pred pár dňami si o tom zapochybovala. Ja viem. Tá foniatrička chce to isté, čo ja. Tak potom prečo ma trápi? Prečo? Netrápi ťa. Netrápi. Ale ty si sa zaťala. Urazila. Ako keby ťa niekto chcel ponížiť po čiernu zem, ale to nie je pravda. To vôbec nie je... Nie je pravda. Ja som chcela. Ja som naozaj chcela. Chcela robiť všetko, čo mi prikazovala, ale keď to nejde. Ja to neviem, nedokážem to. Príliš skoro si sa vzdala, Anna. Príliš skoro. Milan, budeš tu ešte dlho? Budem. 10 mesiacov, možno rok.
Vlado, ten už čoskoro odíde, je zo dňa na deň lepší. Aj pani Gráčová vraví, že to už bude možno o mesiac. Vieš, že mu tú mamu vlastne závidím. A ja... Bez nej by som ťa nebola nikdy spoznala. Chodila sem za Vladom skoro každý deň. Naši sa rozviedli. Mama je v Prahe. A otec učí v Nitre. Každý už má novú rodinu. Ja žijem s babkou. Má už 65 rokov, ale ešte stále roznáša poštu. Ak chceš, tak ti ju niekedy ukážem. Tak čo, chceš? Prečo nie? Pozri sa, koľko je hodín. Večera ti už dávno vychladla. Nemám hlad. Ako myslíš? Prosiť to nebudem. A Ocko nepísal? Ocko nepísal. Sľúbil, že napíše. Čo ten už všetko nasľuboval? Áno. A čo také? Prosím ťa, to je čo zase za tón? Normálny, mami. Pozri sa. Ja nemám náladu na takéto reči. Ak si unavená, tak si chod ľahnúť. Ak nie, tak nevyrývaj, dobre? Ja som sa len pýtala, čo také Ocko slúbil a nesplnil. No tak. Čo také? Tak ja ti to teda poviem, keď to chceš tak veľmi počuť. Nie raz. 100 razy mi slúbil, že zanechá tento kočovnícky život. A čo urobil? Jediný raz išiel o to, keď čo si zvrzal a vláčili ho za to po novinách ako dákeho kriminálnika. Už to vyzeralo, že konečne začneme žiť ako normálna rodina. Kino, divadlo, priatelia,
A čo myslíš, čo urobil? Ani pol roka neostal na novom mieste. A znova si zbalil kufre. A išiel kdesi do tramtárie zliepať akýsi rozpadajúci sa oltár, či čo. To som naozaj nevedela, mami. No, tak to teraz vieš. Ale to je predsa fantastické. Čo je na tom fantastické? Predsa, že sa nevzdal. Vlado už asi vôbec nebude chodiť. Má zlomenú chrbticu. A ten Milan? No s tým je už lepšie. A ešte pred týždňom ležal ako múmia. Teta nevedie, čo sa mu stalo. Zrazil ho voľaký opitý šofér. Ale je to pekný chlapec však. Sú dva hýbe prstami. Zázrak, že vôbec hýbe. Lekári už úplne stratili nádej. A teraz aké robí pokroky? Ten má pevnú vôľu, dievča. A pred týždňom nevládal takto zovrieť prsty. Lenže mne sa to zdá byť niekedy strašne zložité, Milan. To je pravda. Ale ak k silnej vôli prekonať ťažkosti pridáš lásku k veciam, tak sa to obyčajne podarí. To myslíš vážne? Smrteľne vážne. Lenže ja to asi nedokážem. Podaj mi, prosím ťa, tie kvety. No. Čítaj odtiaľto. To sa dnes nepozhovárame? Pekne pomaly. To sa dnes nepozhovárame. To sa dnes nepozhovárame? Ešte raz. To sa dnes nepozhovárame? Výborne. Ale ja som sa naozaj pýtala. Pekne pomaly. Ale ja som sa naozaj pýtala. Ale ja som sa naozaj pýtala. No a teraz prestaň zatínať peste a nehry si pery. Keď ja neviem, ako mám začať. Ale ja by som chcela, naozaj by som chcela. Verte mi.
No, počula si? Ako si pekne plynule povedala celú vetu? Mhm. Čo je? Čo sa stalo? Benny, Čo je s Benim? keď som sa večer vrátila, ležal tam pri dverách. Zadusil sa kosťou. Nemôžem si odpustiť, že som neprišla skôr. Možno by sa to nebolo stalo. Ale teraz hovorme o niečom. Urobím vám kávu. Nie, ďakujem, neprosím si, už som mala kávu. Tak si potom musíte láhnuť. Prikryjem vás dekou. Sadnem si vedľa vás. A niečo vám zajachcem. Hm?